Pozor, levá 1, 50, prebrzdí, pravá 3, na konci rež, jaže levou 3, rež. Levá 3, rež, jaže pravou 3, rež, šotolina. Levá 2, 50, pravá 1, 150, pozor, pravá 1. Pravá 2 dlhá, jaže ľavú 4, kopne. Tridsať. Ľavá 3 dlhá, hneď pravá 3 rež. 50. Pravá 3 rež, hneď ľavá. Teraz toto povazenie už bolo normálne. Prvý prejazd sme chytili jedno auto, no a teraz sme si to užili. Bacha, veľké prsty, ľavá 4, šotolina. 100 po pravej. Pravá 1 na hore. Viaže pravú 2, kopne, zavrie 4. Viaže ľavú 2,
dlhu. 50. Vyjaže ľavú 2, rež, na konci kopne, 100, ľavá otvorí, 100, ľavá 1, cez horizont kopne, 100, brzda, ľavá 2, do pravej 2, 150, veľké brzdy, ľavá 3, rež, rozbitá. Odbočíme, pravá 3, šotolina. Do ľavej 1, rež. 50, pravá 3, rež. Viaže pravú 1, 200. Drž až do cieľa. Za cieľom 100. Tak priateľa, my sa už teraz sústredíme na... Áno, dneska sa dobre išlo. Škoda tej prvej rýchlosti, že sme dohonili jedno auto, tam sa dostratili, ale celý deň sa nám išlo. Normálne Pali dneska fungoval brutálne. Chcel by som sa poďakovať celému tímu za to, že sme tu mohli štartovať.